Príjemný dobrý deň. Vítajte pri prvom tohtoročnom vydaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Košický župan na prahu nového roka hodnotil uplynulý rok z pohľadu regionálnej samosprávy. Poukázal na výsledky práce dosiahnuté v jednotlivých odvetviach v pôsobnosti Košického samosprávneho kraja. Obyvatelia kraja mohli pocítiť najmä zlepšenie v doprave. Podarilo sa urobiť skoro 160 km ciest v uplynulom roku. A to považujem za jeden z veľmi významných faktorov. KSK sa podarilo v oblasti zdravotníctva začať úspešne riešiť staré dlhy nemocníc v ich zriaďovateľskej pôsobnosti. Zatiaľ, čo v roku 2003 každá zo 4 nemocníc vykazovala dlh v priemere okolo 100 miliónov korún. Vlani dosiahli všetky 4 historický prvý zisk v priemere okolo 10 miliónov. Predseda KSK informoval aj o výsledkoch racionalizácie škôl a školských zariadení v pôsobnosti KSK. V priebehu roka opravili 2 školy v Košiciach, jednu v Michalovciach a pri Beníku za 29 miliónov korún. Kraj získal z predaja vlastného majetku takmer 83 miliónov korún. Z toho najvýznamnejším prípadom bol predaj kaštieľa v Barci. Do kasy sa však dostala pre rôzne komplikácie len polovica prostriedkov. V sociálnej oblasti sa v roku 2007 kládol dôraz najmä na integráciu ľudí so špeciálnymi potrebami, čo je jedným z cieľov koncepcie sociálnych služieb v Košickom kraji. Za úspech považujú dokončenie projektu Lepší život, kde boli v domovoch sociálnych služieb v Šemši, Rakovci nad Ondavou a Rožňave vytvorené podmienky pre zariadenie tréningového chráneného bývania. KSK má vypracované strategické materiály, niektoré ako koncepciu rozvoja športu, dokonca ako jediný z 8 krajov. KSK má v súvislosti s čerpaním eurofondov už pripravené projekty zhruba za 3 miliardy korún. Pomoc pri žiadostiach starostom a primátorom miest v kraji bude zabezpečovať nový odbor SORO, sprostredkovateľský orgán pre riadiaci orgán. Budeme pokračovať ďalej v cestách. Tento rok by to malo byť 350, zhruba možno až 400 miliónov korún. Od 1. januára začal v Košickom kraji platiť nový cenový výmer v pravidelnej prímestskej autobusovej doprave. Ide o dopravu do 100 kilometrov. Cestovné lístky sú v tomto roku drahšie v priemere o 15%, no nie pre všetkých cestujúcich. Pre tých, ktorí v autobusoch zaplatia čipovou kartou, je cena vyššia iba o 3,5%. Keďže tento rok by mal byť osvetovým rokom pre zavedenie eura, s prípravami začala aj slovenská autobusová doprava. Hlavným zámerom je motivovať ľudí, aby v čo najväčšom počte platili bez hotovosti elektronickou formou. Prispieje to ku komfortnejšiemu cestovaniu, najmä po prechode na euro, aby vodičov prímestských autobusov zbytočne nezdržiavala manipulácia s veľkým počtom drobných mincí. Motiváciou pri používaní by mali byť hlavne zľavy cestovného. Aj keď cena cestovného v porovnaní s minulým rokom v hromadnej doprave išla hore o 15%, tí, čo budú používať čipovú kartu, zaplatia naviac len o 3%. Cestujúci, ktorí sa rozhodnú prejsť hotovostnej platby na elektronickú, nemusia absolvovať zložitú vybavovaciu tortúru. Stačí, ak u vodiča autobusu vyplnia žiadanku a na nasledujúci deň si u neho vyzdvihnú čipovú kartu. Od 1. januára sa v Košickom samosprávnom kraji zrušili mesačné a týždenné žiacké a študentské lístky. Namiesto nich môže mládež používať čipovú kartu, vďaka ktorej k 50% zľave z obyčajného jednosmerného cestovného školáci získajú ďalšiu v premere 5% zľavu za používanie čipovej karty. Dobrou správou pre seniorov nad 70 rokov je, že za cestu do 50 kilometrov zaplatia 5 slovenských korún a rovnakú sumu za každých ďalších začatých 50 kilometrov. Košický a Prešovský samosprávny kraje sú tak jediné kraje, ktoré od nového roka nezvyšujú cestovné pre seniorov nad 70 rokov. Tesne pred Vianocami sa veľvyslanec Spojených štátov amerických na Slovensku Vincent Obsitník prvýkrát oficiálne stretol s predsedom Košického samosprávneho kraja Zdenkom Trebuľom. Prijatím u župana ukončil svoj pobyt na východe Slovenska, počas ktorého navštívil aj rodné Moravany. Americký veľvyslanec sa narodil v Moravanoch pri Michalovciach, kde prežil aj vianočné sviatky. Komunikovať s novinármi v rodnom jazyku preto preňho nebol žiadny problém. Učím sa tak hovorím a poslúcham ľudia. Prvé oficiálne stretnutie veľvyslanca s predsedom KSK sa uskutočnilo v deň vstupu Slovenska do šengenskej zóny, ktoré zhodnotil pozitívne. Myslím, že ľudia sú veľmi prekvapení, že tak sa stalo, že kto by to myslel roky a roky predtým, že to celá Európa bude otvorená. Sú veľa oblastí, s čím musíme pracovať. Jedna je určité vzdelávanie. Bol som s doktorom Čižmarom v Technickej univerzity. Mám záujem o vysokej technológii, softvéru. Mal som zamestnanie vo firme IBM za doraz 30 rokov. A myslím, že toto v tej oblasti je
je dobrá budúcnosť pre tento kraj. Myslím si, že práve ten rozmer takého srdiečka tu, hej, k tomuto kraju, že určite môže v mnohých veciach hodne pomôcť práve pri tých aktivitách, o ktorých hovorí pán veľvyslanec, vo vzťahu aj k ďalším investorom, ktorí dostanú lepšie informácie, podrobnejšie informácie, aj také zapálenejšie od človeka, ktorý sa tu narodil a ktorý tu má svoje vzťahy a bude mať podstatne viac informácií aj od príbuzných. Stretnutie s predsedom KSK mu bude pripomínať aj slovník východoslovenských nárečí od profesora Ondreja Halagu či kópia drevenej zvonice z roku 1928 zo Zakarpatskej Ukrajiny, ktoré dostal do daru. V rubrike Opýtajte sa svojho poslanca dnes na vaše otázky odpovedajú poslanci z Trebišovského okresu. Z čoho žijú nemocnice, ktorých zriaďovateľom je KSK? Nemocnica svoju činnosť zabezpečuje 3 spôsobmi, a to jednak z príjmov od zdravotných poisťovní, jednak z podnikateľskej činnosti, ako prenájom priestorov, predaj svojich služieb, prevádzkovanie lekárne. No a nie v poslednom rade samozrejme prispieva do nemocníc aj vyšší územný celok. Akou formou prispieva, tak investičné akcie z časti sú financované z rozpočtu samosprávneho kraja. Akým spôsobom rieši KSK aktuálnu problematiku športu na školách? Samosprávny kraj vypracoval vynikajúcu koncepciu rozvoja športu, a teda ako aj v školstve, teda pri pestovaní, zveľaďovaní telesnej kultúry. Naša mládež sa dokonca vyhýba športovým aktivitám a to vidno aj na športových výsledkoch celkové, aj na zdravotnom stave našej mládeže. V praxi to znamená predovšetkým viac hodín a zároveň aj odbornosť pri výučbe a pri telesnej kultúre. Aké sú podmienky a postup pri získavaní finančných dotácií na kultúru z rozpočtu KSK? Zoberie subjekt žiadosť, podá na odbor kultúry, prejde to odborom kultúry, odborom financií a všetkých príslušných dotknutých orgánov a potom až naposledy sa dostáva to ku komisii. Komisia to posudzuje tiež a na základe toho sa uznávajú finančné prostriedky. Je to do výšky 500 000 korún za 3 za sebou nasledujúce roky. V nasledujúcom vydaní budú na vaše otázky odpovedať poslanci KSK volení v okrese Rožňava. Otázky nám môžete poslať na adresu ksk@nasa.sk. Literárna spoločnosť Pravé Orechové zbiera reálne a tradované príbehy a spracováva ich do pútavej umeleckej podoby. Jej členovia zaznamenávajú rozprávanie pamätníkov priamo v teréne a svojim čitateľom ponúkajú unikátne povesti, historické príbehy, tradičné rituály, ale aj obrazy zo života našich predkov. Projekt s názvom Pamäť ľudu podporil Košický samosprávny kraj. Zbieraním reálnych i tradovaných príbehov v dedinkách a obciach na Slovensku sa literárna spoločnosť Pravé Orechové zaoberá už niekoľko rokov. V minulosti sa príbehy tradovali, odovzdali sa z generácie na generáciu. A v súčasnosti práve, keď vlastne televízia sa masovo rozšírila, tak sa príbehy prestali tradovať a dnes ich pozná len najstaršia generácia. Keď sme tento projekt vo vedení prejednávali, tak sme sa rozhodli, že ho spustíme v roku 2008 ako pilotný projekt, s tým, že sme vybrali lokalitu Stredného Zemplína a z tohto Stredného Zemplína sme vybrali 10 obcí. V rámci tohto projektu mi boli veľmi blízke 2 obce, a to sú spomínané Šamudovce a Poruba pod Vyhorlatom. Michal Kostovčík zo Šamudoviec má doma unikátnu zbierku textílií. Po svojej maceri to ona živila šicom pre Budapešť a od mojej manželky. Mne mala 16-ročná, ešte vydala jej povice, to je zázrak, že žena toto navšila. K Šamudovciam má blízky vzťah aj podpredseda Ďurovčík. Prežil tam najkrajšie roky svojej mladosti. Fotka ma veľmi prekvapila. Pochádza z 30 rokov minulého storočia a tam som spoznal svoju mamku, ktorá mi spomínala, že bola proste účastníčka tohto zájazdu v Prahe ako hlavnom meste novovzniknutej Československej republiky. Ak teraz nezachytíme pamäť ľudu najstaršej generácie, tak tá tradovaná história zanikne. Popredný slovenský fotograf Alexander Jirovšek predstavil svoju novú publikáciu s názvom Východné Slovensko, Košický kraj. Pútavými zábermi v nej približuje históriu, zaujímavé miesta a osobnosti regiónu. Štvorjazyčná reprezentačná publikácia vznikla aj vďaka podpore regionálnej samosprávy.
Alexander Jiroušek sa za unikátnymi zábermi nachodil, nalietal, ale najmä nacestoval na svojom aute. Príprava bola náročná aj preto, že v lani pripravoval veľkú výstavu v Kapskom Meste a pracoval na ďalších slovenských publikáciách. Šibeničný termín do konca roka napriek tomu dodržal a tak mohli spolu s predsedom KSK Zdenkom Trebulom túto knihu slávnostne uviesť do života. Tie zábery, ktoré mám v knihe o východoslovenskej nížine, tak také zábery ešte doteraz nikdy neboli publikované a sám som na ne hrdý. Autor sa zameral najmä na prírodné krásy, scenérie, architektúru miest a prírodu vo všetkých ročných obdobiach, ktoré doplňajú texty v 3 cudzích jazykoch. Využíval aj vlastný archív. Jedinečná kniha však zobrazuje najmä súčasnosť fotografovaných objektov. Jeho oku sa ešte nezunoval Spišský hrad. Ja ho obieham snáď už 40 rokov s fotoaparátom, ale pri každom fotografovaní nájdem niečo iného. Kniha Východné Slovensko, Košický kraj sa tak stala jednou zo 150 publikácií, ktoré tento úspešný fotograf doteraz vydal. Rómske divadlo Romatan uviedlo premiéru pôvodnej inscenácie Láska včera a dnes, ktorá vznikla na motívy úspešného muzikálu Cigáni idú do neba. Predstavenie zaujalo mnohých obdivovateľov rómskej kultúry. Rómovia na Slovensku si osvojili veľmi rýchlo piesne zo slávneho ruského filmu Cigáni idú do neba a mnohí ďalší sa vďaka tomuto filmu začali zaujímať o rómske piesne a kultúru. Tragický príbeh zradenej lásky a túžby po voľnosti a slobode, kde zaľúbenými hrdinami sú zlodej koní, zobar a krásna rada, má aj súčasnému publiku čo povedať. Keď sa zoberie tých 640 000, čo sme veľmi vďační úradu vlády, že sme dostali na to ako finančné prostriedky, tak je to scéna, sú to kostýmy nové, ktoré vyžadujú napríklad v tomto ako duchu a v tom charakteru tej hry. Rómske profesionálne divadlo Romatan, ktorého zriaďovateľom je Košický samosprávny kraj, má za sebou úspešnú sezónu a veľa plánov na tento rok. Sme mali ako vyše 200 predstavení. Napriek obľúbe doma, ale najmä v zahraničí, majú herci a vedenie divadla stále nesplnený sen. My v podstate za celých 15 rokov vždy máme len premiéru a potom ostatné predstavenia sa hrajú ako v exteriéri. Ako menšinové divadlo za 15 rokov nedostalo od tohto štátu budovu. Vďaka vlastným divadelným priestorom by vraj dokázali pripraviť nielen jednu premiéru ročne. V súčasnom repertoári Romatanu nájdete 15 pôvodných divadelných hier, s ktorými putujú po celom Slovensku a svete. To bola posledná informácia. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom vydaní magazínu Košického samosprávneho kraja. Svoje námety a postrehy posielajte na mailovú adresu ksk@nasa.sk. Dovidenia.